Je 5:30 ráno a my vyrážame za najväčšou rybou v oceánoch. Aby som bol konkrétny, parybou, pretože sa jedná o žraloka veľrybieho. Je to tvor, ktorý je veľký ako autobus, dosahuje veľkosti až 14 metrov, váži cez 20 tón. A čo je na tom najlepšie, tak je pre človeka neškodný, pretože sa živí výhradne planktonom a malými rybami. Sme na mieste, sme pri takejto rybárskej plošine, kde rybári lovia ryby a ráno zvyknú prikrmovať toho žraloka veľrybieho, takže sa zdržuje v týchto miestach. Poznáte to aj podľa vtákov, ktoré tu krúžia a vyžierajú zvyšné malé rybičky. Jo, nádhera, úžasný mackové. Je to fantastický pocit plávať s tak obrovským zvieračom. Žralok veľrybý žije po celom tropickom pásme, nájdete ho od Indonézie, Filipín, cez Arabské more, Afriku až po strednú Južnú Ameriku. Bohužiaľ aj žralok veľryby čelí silnému loveckému tlaku, pretože predovšetkým v Číne ho lovia pre jeho vzácnu kožu, ktorá je až 10 cm hrubá. Často z neho dokonca vyrábajú ryby olej, ktorý potom využívajú na rôzne tradičné medicíny.